Proč starší generace lidí ve fitku má potřebu hejtit tu mladou generaci tak? Ano, my máme trochu jiné trendy, cvičíme trochu jinak, ale ve výsledku chceme to samé. Nejde o hejt mladých, ktorí cvičia. Rešpekt každému, kto na sebe maká. Problém je inde. To, čo dnes niektorí do seba sypú, už nie je motivácia, ale hazard. Keď to so stimulantmi preženieš tak, že do fitka musí prísť záchranka, to nie je hejt, to je realita. A upozorňovať na realitu, to nie je útok. Je to snaha vám otvoriť oči, kým nie je neskoro. Fitness má byť v prvom rade o zdraví. No veľa mladých si to neuvedomuje, len kopírujú trendy z internetu. A môže to byť inak, keď po TikToku kolujú takéto videá. Mal som problémy so srdcom, preto nevydával som videjka, neviem prečo. A preto si ideme zabiť 5 skúb z krku. A potrebujeme ešte jedno do videjka, čo vetuje 30 kg. But I'm still caged inside. So many times I've tried. But I'm still caged. Hodnotím pumpu 8 z 10, na budúce si treba dať viacej a píšte mi do komentárov, čo na budúce si dám. Čaute. Píšu, všetka vyjebaná. Přijezd, ještě polovinu tohoto hovna. Jinak tohle je strašně dobrá pupa na laserový fokus, ty vole. 2 jaro, výborný, stačí. Snad tam nejedne, a jestli jo,